taktické tréningové okienko na tému dvojúde. Čauky mňauky, z vás Myšik a vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu som si pre vás nachystal tri veľmi jednoduché pozície, ktorých motív sa vyskytuje veľmi veľmi často v partiách a Takýto motív, ak využijete, môžete svoju partiu pomerne ľahko vyhrať alebo teda doviesť do úspešného konca. Ako vždycky, môžete si pri každej pozícii video zastaviť, pauznúť, do komentáru povedzme napísať nejakú vašu poznámku, čo by ste spravili, ako by ste spravili a následne sa na to spoločne pozrieme. Poďme na to, pozícia číslo 1. Pozícia číslo 1 vyzerá veľmi zaujímavo, pretože čo mňa na tejto pozície prvé zaujalo, že nám chýbajú väže na H8 a na H1. Zrejme sa vymenili počas ako keby nejakého zúrivého otvorenia. No a zdá sa, že partia sa Eupsne do nejakého bežného, bežného života. Avšak biel je na ťahu a môže teda s dvojudeom získať pomerne veľkú, veľkú výhodu. No a ja verím, že keď ste si toto video pauzli a možno aj nie, tak ste tu ten dvojude aj rýchlo našli. A ono je to také zvláštne, že treba sa pozerať tzv. na celú šachovnicu, pretože v tejto chvíli bielý vyskakuje dámou na A4, dáva šach a ohrozuje strelca, ktorý je na opačnom konci šachovnice konkrétne na poličku na H4. No a vzhľadom na to, že ten strelec tým, že nie je bielopolný, keby bol, tak by sa chcel presunúť na pole D7, ale nie je. Musí jedine, povedzme, zabe ani tomu šachu, napríklad ja som pôjde na C6, no a bieli vyhadzuje strelca na H4 a má veľkú alebo rozhodujúcu materiálnu výhodu a ďalší priebeh partie bude mať veľkú, veľkú šancu na celkové víťazstvo. Poďme na príklad číslo 2. Príklad číslo 2, opäť si môžete pauznúť. Ja to otočím. Otočím žachovnicu a ja si myslím, že už v tejto chvíli ste našli riešenie. Toto riešenie na prvý pohľad vyzerá jednoducho, ale skrýva v sebe veľa, veľa nepríjemností. No a vždy hovorím, že ak na šachovnici vidíte jazdcov a ak vidíte jazdcov, okolo to je množstvo figúr, tak tam treba niekde pozrieť možno aj nejakú vidličku, pretože jazdci dávajú vidličky, strelce dávajú nožíky. No a tu naozaj ten biely, pardon, ten čierny dáva vidličku jazdcom na F2, ohrozuje obidve veže, ale čo je ešte taký mini mini bonusík je to, že okrem toho, že napadol obidve veže, tak hrozí ešte aj matom na d Jedna. A to je naozaj nepríjemná situácia, v ktorej ten biely v podstate nemôže e, nič ako keby špekulovať, asi možno najšikovnejšie niekde vrátiť sa s tou vežou, aby som aj pokryl má, aj ju prípadne zachránil, no a ten čierny v pohode vyhodí napríklad vežu a získa rozhodujúcu materiálnu prevahu do ďalšej partie. To bol príklad číslo 2, no a poďme sa pozrieť na príklad číslo 3. Príklad číslo 3, opäť si ho otočíme a skúste teraz si zastaviť video a porozmýšľať, ako Bieli by mohol vyhrať partiu. Ak ste si ho pauzli a už teda ideme sa pozrieť na to riešenie spolu a našli ste ho, tak ste sa možno aj trošku pousmiali. A ja mám tento príklad veľmi rád. Nevyskytuje sa veľmi často síce, ale na druhú je to taký test vašej pozornosti, predstavivosti a toho, čo vlastne aké možnosti majú všetky figúry a hlavne, že či ich naozaj aj zvažujete. Pretože keď sa na to pozrieme, kde tu môže bieli aký spraviť dvojúde, napokon ten biely má dokonca 3, 6, 3, 5 o pešiaka menej a vyzerá, že nemá čo poriadne napadnúť. Avšak pozornému oku nemohlo újsť, že biely môže v tejto chvíli spraviť veľkú rošádu, veľmi netradičný dvojúde a napadol, kráľa dáva šach vežou a kráľom napadol vežu na b2. V tejto chvíli ten čierny v zásade musí niekde asi uhnúť kráľom, vyhodíme mu väžu a biely ma zrazu ovežu v koncovke viacej a tú koncovku poľahky vyhrá. Sice taký netradičný dvojude, ale naozaj je veľmi dôležitý na vašu pozornosť, na trénovanie pozornosti, na zvažovanie všetkých možných ťahov, ktoré sa na tej šachovnici nachádzajú, pretože vy síce vylúčite tisíc možností, ktoré sú nesprávne, ale tá tisíc môže byť práve tá najlepšia. Priatelia, ak sa vám dnešný tréning páčil, budeme rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.